Slovenská legenda Juraj Jánošík ožíva v rôznych formách. Nielen filmy, knihy či hudobné zoskupenia nesú po tomto hrdinovi meno. Po Jánošíkovi pred 53 rokmi nazvali folklórny festival v Terchovej. Dnes má medzinárodný charakter a je to najväčší folklórny festival na Slovensku. Kamera vám priblíži nezabudnutelnú atmosféru. Tretí ročník medzinárodného folklórneho festivalu Jánošíkove dni v Terchovej otvorila vernisáž bratov Muchovcov s názvom Mucha, Muchy, Muchovci. Piatkový deň plný rôznorodého programu zakončil gala večer Terchová, Terchová, okrúhle mestečko, ktorý sa niesol v znamení pravej terchovskej muziky. Lebo ja si myslím, že je to najkrajšie a najväčšie podujatie tohto druhu na Slovensku a nemali by si nechať ujsť príležitosť, aby sa ho zúčastnili, aby ho videli. Ja som to bol niekoľko rokov po sebe a je to niečo, čo naozaj priťahuje každého človeka, ktorý je dušou Slovákom, treba to takto popravde povedať. Sobota patrila malým aj veľkým. Terchovská muzika je špecifická tým, že muzikanti hrajú, zároveň aj spievajú, spieva sa vo vysokých polohách, je rytmická a oslavuje súčasného poslucháča. Terchová znamená pre Žilinský samosprávny kraj niečo, čo je hlboko v nás, v srdci. To je to, čo nám tu zanechali naši predkovia. Som veľmi rád prijal túto pozvánku a veľmi rád som sa zúčastnil tohto vynikajúceho medzinárodného folklórneho festivalu. Večer priniesli ku svojich tradícií aj hostia z Čiech, Poľska a Turecka. V nedeľu ráno sa konala slávnostná bohoslužba za prítomnosti terchovských folkloristov. Po nej nasledoval konský vozový sprievod po Terchovej. Je tam ten hluk tých hrafov, tých kolies po tom asfalte. A je tam do toho teraz tie zvonce a tá muzika, tie spevy. To je jeden najkrajší a najväčší orchester, aký vôbec na svete môže byť. Záverečnou bodkou festivalu bol program Prechádzky po kraji, ktorý sa konal pod záštitou predsedu Žilinského samosprávneho kraja. Tretí ročník medzinárodného folklórneho festivalu Jánošíkove dni v Terchovej je na konci. Terchovská muzika však bude v srdciach návštevníkov hrať aj naďalej. Z Terchovej Natália Babicová, Západoslovenská televízia. Ďakujeme veľmi pekne.